Když si zmínil Chelsea, jak to vlastně všechno začalo? Jak se vlastně 15letý kluk dostane do Londýna? No začalo to, neviem, keď som mal tuším 14 alebo na prelome 14-15 rokov, vlastne som bol pozvaný na skúšku do Chelsea, kde som napokon musel prísť asi 4 krát a vlastne vtedy sa rozhodlo, že ma podpíšu. No. Takže chodeval som na skúšky, kde boli tréningy, potom to vyvrcholilo nejakým zápasom, vrátil som sa naspäť a vtedy človek alebo agent komunikuje s tým klubom a čakáme na nejakú odpoveď. Aj. Oni si ma potom vyžiadali ešte párkrát, takže nakoniec to dopadlo. Smlouvu tehdy podepisovali asi ještě rodiče. No, to je možné, to si presne nepamätám, ale je to možné, že rodičia... Tehdy byl už oporou Petr Čech, potkali jste se? Áno, potkali sme sa, alebo stretávali sme sa hneď od začiatku, lebo vlastne v tréningovom centre tam, hlavne na raňajkách a na obedoch, vlastne tí mladí sú pri hráčov Ačka v tej reštaurácii, čiže som sa stretol tam s nimi. Nakonec si v Chelsea odehrál 4 zápasy za A-tým, celá plejáda trenérů, Mourinho, Grant, Scolari, Wilkins, Hiddink, Ancelotti. Nikdo ti ale vlastně nedal pořádnou šanci. Nikto, iba vlastne tréner Ancelotti, čo si strašne vážim. A potom, keď ho vyhodili, tak prišiel tréner Hiddink a tam už to bolo smerované, že jediný cieľ je vyhrať FA Cup, lebo v lige už nebola šanca a neviem, tuším aj z Ligy majstrov sa už vypadlo, takže už mladí sme nedostávali šancu a všetko to bolo pripravené tak, aby sa splnil ten cieľ vyhrať FA Cup, ktorý sa nakoniec splnil.